Užitoční idioti Igora Matoviča sa nádherně zvrhli na neužitočných idiotov demokracie pod názvom Demokrati, ktorí v podstate pomohli Robertovi Ficovi nastaviť tému, tému európskych volieb, tak to za ňoho urobili géniovia zo strany Demokrati svojou billboardovou kampaňou, o ktorej si myslia, že je veľmi virálna, cool a provokatívna, skvelá. Ja by som chcel vidieť toho človeka, ktorý akože pokýval hlavou, že áno, toto je super, toto tam dáme, vieš? My vieme, že Jaroslav Naď nerobil kariéru ani vďaka svojej citlivej povahe, ani vďaka svojej empatii a v podstate ani vďaka svojmu závratnému intelektu. Dnes to bolo normálne, že fyzicky zle. Mne sa zdvihol žalúdok, že toto niekto... Lebo ja rozumiem, že niekto, kto 3 roky robil štafáž Igorovi Matovičovi, že no nebude to najostrejšia ceruzka v politickom peračníku. Ale toto skutočne prekonalo všetky moje očakávania. Bolo mi z toho akurát fyzicky zle. Ja sa obávam, že to nie je len Jaroslav Naď, aj keď on je teda aspoň, naozaj on má aspoň ten svoj nádherný repelentný účinok, že aspoň politicky je neškodný, ako strana pod jeho vedením nemôže uhrať volebný výsledok väčší, ako je zhruba úroveň štatistickej chyby. A vďaka ti za to, milý vesmír. Ale ono, tohto typu ľudí je pomerne veľa, ktorí sa síce veľmi agresívne hlásia k západu a k liberálnej demokracii a akože k hodnotám západu, ale v skutočnosti oni vlastne netušia, že čo to je. A to si myslím, že strana demokratie je v tomto úplne, že ikonická. Chcú patriť na západ, ale mentálne, kultúrne s ním nemajú nič spoločné ako ľudské bytosti. Super bola tlačovka, ktorú mali k tomu cez týždeň, pretože asi pochopili, že musia, lebo sa to na nich zosypalo zo všetkých strán, tá kritika. Takže nám tam Jaroslav Naď so šikovnosťou a citlivosťou sebe vlastnými vlastne všetkým vynadal, že sú debilní, precitlivení a chcú sa so Smerom a kolektívom byť v rukavičkách, zatiaľ čo oni sú proste silní politickí hráči a vedia, že na to treba ísť tvrdo do toho politického ringu, takže oni takto nemilosrdne, na rozdiel od nás, proste mekých, navoňaných padaviek, oni sa idú s tým Ficom pobiť nekompromisne. No, tak ďakujeme za informáciu.